nebolo jednoznačne nadšenie, aby fungovala stavebná fakulta. Čiže boli také rozpory aj vo vedení Vysokej školy technickej, aby to bolo presne, nie? Jedni boli za, jedni boli proti. Musím povedať, že poďakovať paníkom skutočne, ako katedre meractva, je to vlastne geodézia, mala blízko k stavebnej fakulte. V tej dobe existovali 3 fakulty na našej vtednejšej Vysokej školy technickej, terajšej univerzite. Potom pribudla tam ešte 4. fakulta, elektrofakulta. No a potom bola taká dilema, že ktorá fakulta z tých technických odborov by mala byť ďalšia. A v tej dobe boli v hre 2 fakulty. Jednak to bola chemická fakulta a jednak stavebná fakulta. Pre chemickú fakultu hovorilo všetko priaznivo takéto ukazovatele, že v tej dobe sme mali veľmi silnú katedru chémie. Kdežto pre tie stavebné odbory sme tu nemali prakticky nikoho. Profesor Šitý, predtým ešte docent Zábranský, už potom bol profesor, tak všetci títo nám, profesor Rozložník a ďalší tí z katedry, dá sa povedať, meractva, fandili a jednak vlastne aj boli prodekáni. Ja som mal za úlohu ešte s nebohým profesorom Kovaničom zistiť, aký záujem by bol v stavebných organizáciách pre vznik tej stavebnej fakulty. Tá naša úloha spočívala v tom, že sme obišli všetky stavebné organizácie, najprv tie väčšie, potom menšie, prakticky na celom strednom Slovensku a aj na východnom Slovensku. A to z toho dôvodu, že sme museli preukázať, že tá potreba stavebných inžinierov tu bude. Lebo nešlo ani o to, že by bola nejaká zvláštna priazeň na ministerstve školstva, ale v podstate išlo o to, aby tá plánovacia komisia v súlade s rozvojom spoločnosti v tej dobe v podstate sa s tým stotožnila. No a potom išlo o vlastné rozhodnutie už tu na pôde vedenia tejto vysokej školy, že ktorá z týchto 2 spomínaných fakult by tu mala vzniknúť. No, bola to 3-členná komisia na to. Zhodou okolností v tej komisii ja som bol 3., najmladší z tej partie vtedy, keďže ja som fandil stavebnej fakulte, tak som v tej 3-člennej komisii získal ako spojenca práve toho pána profesora z matematiky. No a tak sme to akože prehlasovali a tak vznikla tá stavebná fakulta. Fakulta bola spočiatku ako detašované pracovisko Bratislavskej stavebnej fakulty a od apríla vlastne 1977 sa stala ako samostatná fakulta, keď sa podpísal ten daný dekret, teda docent Virčík vtedy, ktorý bol ako prodekán. No a v podstate po ňom prišiel inžinier Hoffman a tretí poradí som bol ja a v zápätí prišiel inžinier Lieskovský. Samozrejme, že tie začiatky boli veľmi ťažké. Jednak preto, že sme nemali priestory pre tú fakultu na tom začiatku, ale to bol ten menší problém. Väčší problém bol zohnať ľudí do toho pedagogického zboru na túto fakultu, čo v tej dobe nebolo vôbec ľahké. 31. mája 1977 to sme nastúpili 6 noví adepti a katedra ako taká ešte nemala priestory, tak sme začali na severnej škole v F7.
To bola naša kancelária, všetko. Mojou prvou úlohou na fakulte, kedy existovali iba 2 odborné katedry, bolo pripraviť určitú diagnostiku budovy, v ktorej jedna z týchto katedier mala v nasledujúcich rokoch fungovať. Takže bolo to obdobie prázdnin a teda počas tohto obdobia som vytvoril podklady pre projekt na rekonštrukciu objektu na vtedajšej Ždanovovej ulici. Tak tie študentské časy, môžem povedať, že boli nádherné. Ja už v podstate v 3. ročníku som začal pracovať ako študentská vedecká pomocná sila na katedre nosných konštrukcií a zakladania. Tá sídlila vtedy na Ždanovej ulici. Školu som ukončil v roku 1982 a nastúpil som ako mladý asistent na katedru nosných konštrukcií a zakladania, kde bola už v tom čase veľmi dobrá partia. A skutočne dalo sa povedať, že veľmi dobre sme spolu vychádzali a nebol to len ten vedecko-pedagogický život, ale aj vlastne ten mimo pracovný. A myslím si, že bolo to trošku ináč, ako je to dnes. Také vzájomnejšie, také ľudskejšie. Potom, keď začal pracovať Paľo Imrich, neskorší profesor, tak už vyčleňoval katedru výroby a už sa vytvárali 3 katedry. Niekedy v 86. alebo tak nejak sme sa ako katedra konštrukcií nasťahovali do Unimobuniek. Vtedy už bol vedúci katedry docent Melcer, ktorý prišiel z Bratislavy. Sa vytváralo oddelenie technológie stavieb pri bývalej katedre teórie a techniky prostredia budov, ktorú viedol pán profesor Búzik. Takže začali tie prvé ročníky, ktoré dochádzali do 4. 5. ročníka, začali s problematikou technológie stavieb. Vtedy nás nastúpilo viac, nastúpil docent Háb, nastúpil docent Klinec, nastúpil som ja a nastúpila inžinierka Horvátová. A takto sme sa rozrastali a ešte stále boli problémy s umiestnením, kde sedieť, kde katedra ktorá. Podarilo sa nájsť budovu na Mojzesovej 36 a Mojzesovej 34 pol budovy, ktorá sa potom rekonštruovala až do roku 1984. Viac menej mnoho prác vykonávali sme svojpomocne, takže sme miesto vedeckej činnosti viac brigádovali. Najvýznamnejším milníkom z môjho pohľadu vo vývoji fakulty sú 90. roky, kedy sa fakulta presťahovala do nových priestorov na Vysokoškolskej ulici a začala budovať laboratória na Popradskej ulici. Študent potrebuje mať vizuálne vjemy, nielen knižné. A bolo to trápne, že sme roky bez laboratórií. Bola maximálna snaha aj z dekana, lebo to je otázka veľmi drahá. Z hľadiska takých míľnikov, čo zohralo takú kľúčovú úlohu v genéze vývoja fakulty, si myslím, že to boli vždy tie etapy, keď sa podarilo zrealizovať nejaké laboratórium. Na začiatku sme skutočne veľmi tápali, boli sme závislí od sesterských fakult, či už v Bratislave, inde, alebo od praxe, kde nám ponúkali robiť nejaké experimenty, nejaké naše predstavy. Z takého neskoršieho obdobia by som chcel spomenúť významnú osobnosť, ktorá prispela k rozvoju fakulty, pána profesora Pavla Juhása, doktora vied, ktorý prišiel na fakultu začiatkom 90. rokov, kedy fakulta mala nedostatok profesorov a odborníkov, ktoré by zabezpečovali podmienky pre práva habilitácií a inaugurácií. Čo sa týka takého zviditeľnenia fakulty, si myslím, že tú veľkú úlohu zohral profesor Jávor, ktorý skutočne tu organizoval medzinárodné kongresy, konferencie, kde veľmi prispel k tomu, že fakulta začala rezonovať aj v tom medzinárodnom poňatí. Že sú
postavené nové laboratória, tak ten samotný výskum je o to kvalitnejší, tým, že sú to aj nové stroje, nové budovy. Myslím si, že to je taká prednosť našej fakulty. Naposledy sme boli s kolegom v Norsku a v Dánsku. Mali sme tu možnosť vidieť laboratórne podmienky na týchto univerzitách, špičkových európskych univerzitách. A porovnávali sme to aj s našimi podmienkami a osobne si myslím, že je to u nás na vysokej úrovni. Cením si systém, akým štúdium na našej fakulte funguje. Veľmi sa mi páči, že okrem odborných znalostí nám naši pedagógovia rozširujú obzory aj tak všeobecne. Páči sa mi, že z nás robia mladých, zodpovedných, cieľavedomých ľudí, ktorí sa učia narábať so svojím časom, učia sa ako byť efektívnymi, ako dohliadať na životné prostredie, myslieť na bezpečnosť ľudí, ktorí vykonávajú svoju prácu a podobne. Z môjho pohľadu najväčšou výzvou vo funkcii dekana bolo skonsolidovať fakultu po turbulentných rokoch, ktoré fakultu postihli, a dostať fakultu na úroveň univerzitného pracoviska. Myslím si, že sa mi to podarilo, čomu nasvedčujú aj výsledky dosiahnuté v komplexnej akreditácii, kedy fakulta získala najvyššie hodnotenia a bola jednou z popredných fakult Technickej univerzity v Košiciach. Tak v prvom rade by som chcel hlavne poďakovať všetkým tým, ktorí sa pričinili za rozvoj fakulty počas tých 40 rokov. Nebolo to jednoduché, ale myslím si, že to, čo fakulta za tých 40 rokov postupne dosahovala a dosiahla, stojí za určitú úctu. Ja sa hlboko skláňam pred každým, ktorý sa o to pričinil. Do budúcnosti by som zaželal všetkým hlavne pevné zdravie, ale hlavne veľa takého tvorivého nepokoja v prospech rozvoja stavebnej fakulty, aby skutočne táto fakulta rástla, ale na druhej strane, aby každý z vás, z mladých kolegov, zo spolupracovníkov, z radou učiteľov, výskumných pracovníkov, mal taký pocit, dobrý pocit a rád chodil každý deň do práce. To je veľmi dôležité, aby tá atmosféra bola v takom priaznivom, optimistickom, dobrom duchu. Všetko dobré. Chcel by som sa poďakovať všetkým bývalým zamestnancom, všetkým súčasným zamestnancom, vedeniu Technickej univerzity, mojim kolegom, najbližším spolupracovníkom za úsilie, ktoré vyvinuli pri budovaní stavebnej fakulty, že túto fakultu dostali na úroveň, ktorá je porovnateľná s fakultami, technickými fakultami nielen na Slovensku, ale aj v širšom európskom priestore. Ešte raz veľmi pekne všetkým ďakujem.